Vítajte u ďalšieho videa. Dneska podľa názvu viete, že sa budeme zaoberať druhým dielom sezóny 1 Arkénu. Nebudeme strácať čas a hneď sa do toho pustíme. Minule sme skončili u prefitovanej myši, ktorú nám dal náš Silko, alias najväčší záporák tejto sezóny. A príbeh pokračuje ďalej, kde sa stretávame s našou ďalšou dosť hlavnou postavou Juice, alebo náš známy Juice WRLD. Hej, stačí mi copyright z League of Legends, žiadne songy tu. Ešte budem riešiť copyright za song. Toto ne. Tuto nám ukazuje, že Jace bol tiež blízko tej miestnosti, ktorá vybuchla pomocou našej známej Powder, alias malá výbušná sviňa. Posúvame sa ďalej v príbehu, kde stretávame tiež dosť dôležitú postavu, ktorá bude ale potrebná až ku koncu druhej sezóny, takže úplne na konci. A tu zistujeme, že tajomná postava pomohla Jaceovi sa dostať z mrazivej zime do Piltoveru a tým mu zachránila život a vidíme, jak mu tá magická postava dáva nejaký čarovný kameň, jak sa hovorí, od cudzej postavy nič nebrať, ale keď to je mágia, tak to má akurát výnimku presne. Tým, že Jace experimentoval s týmito nebezpečnými kameňmi, ho zadrží naša kapitánka AA Captain a predvedie pred radu Piltoveru. Najvyšší orgán moci v meste, ktorý dohliada na technológiu, vedu a poriadok. Taký proste menej skorumpovaný parlament na Slovensku, keby ste to tak chceli prirovnať. Jace obhajuje svoju prácu a snaží sa vysvetliť, že jeho výskum môže poskytnúť ľudstvu prístup k bezpečnej mágii pomocou technológie ináč nazvanej Hextech. Avšak rada, vrátane jeho najväčšej kritičky Mel Medardová, náš sladký medík, ktorá hľadá spôsob zväčšiť aj svoj dosavadný majetok, usually suspect, a akademického vodcu Heimerdingera, ktorí sa stavajú proti nemu, pričom Heimerdinger je 300-ročný Jord, varuje, že mágia je príliš nebezpečná, aby bola sprístupnená všetkým. Jace je nielen vyhodený z akadémie, ale navyše čelí hrozbe väzenia za porušenie zákona. Caitlynina matka, Kiramanová, ktorá je členkou rady taktiež, presadí miernejší trest. Jace je sklamaný, pričom sa potom pokúsi o samovraždu, samozrejme, jak originálne, čosi 12 na IG, ktorá dostala 5 v škole a zrútil sa jej svet o budúcnosti. Man. Ja osobne, no flex but flex, chodím na vysokú. Ale určite by som po vyhodení neskúšal bungee jumping bez lana. Ale tak každý preciťuje ináč, asi. Pri jeho pokusu o nežitie ho vyruší Viktor PS, tiež kurva dôležitá postava v príbehu. A povie, ja v teba verím, poďme to vyskúšať. A on že, OK. Čavo povie OK randomákovi, čo s ním chce pracovať, ale kľudne nechá svoju matku samotnú s myšlienkami, že sa jej zabil jediný syn. OK. Ja len ako poukazujem. Potom sa dávame naspäť do Undercity, kde vidíme našich milých policajtov vyspovedávať okolitých ľudí, či nevideli nejaké deti, ktoré by mohli mať niečo spoločné s krádežou v Piltoveri. Jedného s nimi je k policajti v Amerike, keď máte o trošku tmavšiu pleť. Tuto sa policajti prvýkrát stretávajú s našimi hrdinmi príbehu a tu zisťujeme, že jediné, čo je zostalo z krádeže, sú tie kamene, ktoré odbuchli polovicu baraku. Sorry, tu sa zastavím. Jeden kameň, a vieme presne, že to bol ten kameň, odbuchol ten barak. Prečo nosím na vedľa stehennej kosti 5 ich? Jako sorry, ale už jeden by ma poslal, že do teplých lovíšť. Prečo nosím pri sebe z časti
nukleárnu bombu. Lebo popravde ku koncu zistíme, že tieto vecičky sú ku koncu až trošku moc výbušné a vedeli by dosť skurviť okolie. Proste typka si povie, že je dobrý nápad nosiť surovú výbušninu na svojom stehne. Ja si myslím, že títo ľudia majú určite nad 100 IQ. Nikto mi nedosvedčí, že to není tak. Ako sú to deti, nemôžem nič hovoriť na ich inteligenciu, ale ako dieťa, keby niečo vedľa mňa vybuchlo a skoro ma to zabilo, tak to asi nebudem s sebou nosiť, jak keby to boli sladkosti do školy. Ale tak it is what it is. Tuto, jak naši policajti veľmi opatrne prehľadávajú ich, tak sa strhne naháňačka. Samozrejme, že im utečú, však sú to hlavné postavy, takže určite sa im nič nemôže stať. Mrk, mrk. V sa snaží byť líderkou a ochránkyňou svojej malej skupiny, no stále nesie vinu za ich neúspech. Powder je zúfala, snaží sa dokázať, že je užitočná, ale jej pokusy len zhoršujú situáciu. Konflikty medzi nimi sa prehlbujú, V má pochybnosti, či Powder dokáže zvládnuť život v takomto krutom svete, čo vedie k emocionálnemu napätiu a Powder sa cíti odstrčená a túži po uznaní. V tejto epizóde vidíme viac z pozadia Undercity. Silko, hlavný antagonista, pokračuje v budovaní svojej moci, používa nebezpečnú drogu Shimmer, ktorá dokáže zmeniť ľudí na super silných mutantov, ale za cenu ich humanity. Proste doslova krokodíl na piku. Ako nič nového nevymysleli. Jeho cieľom je zničiť Piltover a nastoliť vlastné pravidlá. Silko manipuluje s ľuďmi v Undercity, aby si získal ich lojalitu a podpláca policajtov v Piltoveri. Táto epizóda nastavuje Silka ako majstra manipulácie a nebezpečného vodcu, ktorý nemá žiadne zábrany, pokiaľ ide o dosiahnutie moci. Vender stále provokujú muži zákona, na ktorom je čele osoba, ktorá je podplatená Silkom, ktorý má robiť to, čo Silko nakáže. Vender sa nedá, aj keď ja byť tými policajtami, tak sa poserem. Provokovať typka, ktorý so svojimi rukavicami zmlátil a zabil desiatky vojakov, ako čauci majú gule zo železa. Vender potom vysvetľuje V, ktorá zistila od krpca, že Vender má pakt s veliteľkou a kapitánkou o pokoji. Že vojna medzi nimi nič nevyrieši, len zhorší a budú len umierať nevinní, ako sú ich rodičia. V si uvedomí chybu, čo spravila a nechá sa obetovať za svoju partiu a dá vedieť vojakom, policajtom, kde sa bude nachádzať, a tam aj končí náš druhý diel. Je plný intríg, emocionálneho napätia a nastavuje pôdu pre veľké udalosti, ktoré prídu až neskôr. Dúfam, že ste si toto video užili. Takto by som vám aj chcel poprieť krásne sviatky, lebo už cez Vianoce a typujem, že ani cez Silvester už nič nevydám. Tak týmto spôsobom by som vám chcel pogratulovať aj k novému roku, aj pekným Vianociam. Dúfam, že ste si toto video užili, majte sa a krásny zvyšok dňa.